Citroën C5 Aircross v tejto podobe už žiaľ končí, ale môžete ho stále u nás nájsť na prevádzke. Konkrétny model u nás nájdete za 36 140 eur, ale pri využití odkupného bonusu a značkového financovania Privilege bonus sa dokážeme dostať na zvýhodnenú cenu 29 140 eur. Citroën C5 Aircross vás poteší komfortným sedením pre všetkých pasažierov vo vozidle. Potešia vás taktiež hydraulické dorazy na tlmičoch, vďaka ktorým budete sa cítiť výrazne komfortnejšie pri prekonávaní rôznych prekážok. Taktiež vás môže potešiť adaptívny tempomat funkciou Stop and Go, ďalej výhody ako sú full LED-kové svetlomety, zadná parkovacia kamera, predné zadné parkovacie senzory, 8-stupňová automatická prevodovka s prepínaním jazdných režimov. V prípade, že máte plné ruky, jednoduchým podkopnutím môžete otvoriť samotný kufor od vozidla. Tohoto nášho posledného jednorožca môžete mať aj vy za zvýhodnených podmienok.